môj najlepší priateľ, tanečný partner, môj zabávač a hlavne obrovská opora. Navyše si ešte aj fakt sexy chlap. Si úžasný muž a vďaka mojej trpezlivosti na začiatku som sa mohla zmeniť z dievčinky na tvojho malého pyžmoníka. Dnes, milí snúbenci, oficiálne zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoju slobodu. Šťastie, nádeje pre ďalší život. Šťastie nehľadajme iba v materiálnom a finančnom dostatku, ale objavujme ho aj predovšetkým jeden v druhom a vo svojom rodinnom kruhu. V manželskom živote nie sú len také chvíle, ktoré trávime iba tanečným krokom. Naše prídu aj ťažké chvíle, životné prekážky a úzly, ktoré treba však trpezlivo rozväzovať. Ťažko sa mi na papier vyjadrujú všetky pocity a myšlienky. Je ich tak veľa. Som nesmierne rád, že toľko rokov kamarátstva sa pretavilo do toho, čo máme dnes medzi sebou. Láska. Preto sa pýtam vás, ženích, či sú vám dobre známe práva a povinnosti vyplývajúce z manželského zväzku a či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tú prítomnou nevestou Nikolou Jánošovou. Áno? Otázka? Už čo mám hovoriť teraz? Áno. Tak áno. Áno s bodkou. Vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Na našich novomanželov, na vás, na všetkých, na tento krásny večer. Tento úvod by som chcel venovať rodičom Niky a Paliho a za to, že nám na svet privedli takých skvelých ľudí, kamarátov, príbuzných, kolegov a že sú to proste takí skvelí ľudia a chcem, aby sme teraz ich rodičom všetci zatlieskali. Poprosím o veľký potlesk. Láska. Nie je len slovo. Láska sú činy. Milujte sa! Ja by som nezažila z celého srdca nekonečnú lásku, krásny spoločný život, hlavne dlhý a ak sa podarí, ak vám Boh dá veľa detí a radosti do života. Palino, nezabudni, život je plný krásnych chutí a ty to dobre vieš. Veľa lásky, veľa spokojností, veľa neskutočných zážitkov. No jasné, tak akože nech sa podporujú a hlavne nech Palo počúva Niku. To bude podľa mňa akože klinec úrazu. Nech sa ľúbia, až kým aj Niky nezošedivie. Ja by som popriala, aby boli stále jeden pre druhého, tak ako my dve. Nech je váš život ako fotka. Farebná a večná. Všetko. Zároveň by som ti chcela poďakovať za tvoju lásku, podporu a za bezpečný prístav, ktorý v tebe mám. Nepoznám krajší pocit, ako byť pri tebe a s tebou. Milujem ťa a nikdy to nechcem stratiť.